Dobrý deň. Dnes ukončíme učivo o Uhorsku v čase jeho samostatnosti. Začneme situáciou, ktorá vznikla po smrti Žigmunda Luxemburského. Prejdeme si krátke obdobie vlády Habsburgovcov, vysvetlíme si, v čom Matej Korvín pozdvihol Uhorsko ako posledný významnejší a schopnejší panovník v Uhorsku a nakoniec si vysvetlíme, prečo Jagelovci nezvládli udalosti pri Moháči a akú katastrofu to v konečnom dôsledku pre Uhorsko znamenalo. Takže keď zomrel Žigmund Luxemburský, opäť prostredníctvom dynastického sobáša sa na trón dostáva ďalší panovník alebo ďalší panovnícky rod. Tentoraz to budú Habsburgovci. Albrecht Habsburský si zobral Alžbetu, dcéru Žigmunda Luxemburského, ale vládol v podstate len 1 rok. A to veľké nebezpečenstvo, ktoré prichádzalo z východu, ktorému už čelil aj Žigmund Luxemburský v bitke na Kosovom poli a pri Nikopole, v podstate to sa stalo Albrechtovi Habsburskému osudným, pretože vládol iba rok a po tomto roku vlády padol v boji proti Turkom. Keďže v čase jeho smrti jeho manželka bola tehotná, keď sa narodil jej syn Ladislav, nazvali ho Pohrobok, pretože sa nedožil svojho otca, nikdy ho nepoznal. A je úplne samozrejme, že nedôchodča bábätko nemôže sedieť na uhorskom tróne a potrebuje nejakých správcov, ale zároveň je to aj situácia, kedy iní záujemcovia uhorský trón zbystrili a snažili sa nejakým spôsobom presadiť sa na uhorský trón. Preto si Alžbeta vyvolila za takého obráncu svojho maličkého syna Jána Iskru z Brandýsa, ktorý v podstate po potlačení husitského hnutia bol takým vodcom bývalých husitov, ktorých sme volali bratríci, a ktorí robili veľké problémy nielen v samotnom Česku panovníkovi, ale aj svojimi častými nájazdami do Uhorska. A časť uhorskej šlachty, ktorá nesúhlasila s týmto postupom, najmä s tým, že Ján Iskra, bratrík, sa stal správcom v podstate akoby tej vlády v Uhorsku za Ladislava Pohrobka, tak časť uhorskej šlachty si zvolila za kráľa poľského kráľa Vladislava a najväčším zástancom dosadenia tohto poľského kráľa bol Ján Huňady. Ten Ján Huňady ešte zohrá zakrátko veľmi dôležitú úlohu, pretože na trón zakrátko nastúpi jeho syn. Situácia sa zmenila radikálne vtedy, kedy aj Vladislav I, ktorého si vyvolila časť uhorskej šlachty, padol v bojoch proti Turkom. A o niekoľko rokov na to zomrel aj Ladislav Pohrobok. Na uprázdnený uhorský trón zasadol celkom tak, by som povedal, netradične na stredoveké pomery a Matej Korvín, syn Jána Huňadyho, ktorého sme si spomínali ako zástancu toho poľského dosadeného kráľa. A treba povedať, že za Mateja Korvína Uhorsko v čase svojej úplnej samostatnosti do roku 1526 zažíva druhý taký vrchol kultúrneho rozvoja, aj keď to už nebolo to, čo za Anžuovcov, ale udialo sa mnoho významných vecí a to najmä alebo predovšetkým z hľadiska vplyvu Matejovej manželky, ktorá pochádzala z Talianska, kde už v čase vlády Mateja Korvína rozkvitala renesancia, znovuzrodenie antiky
a priniesla veľký kultúrny rozvoj v Taliansku a tento dopad tohto rozvoja prostredníctvom tej Matejovej manželky sa dostáva aj na územie Uhorska. Teda s vládou Mateja Korvína sa viaže rozvoj kultúry a vzdelanosti a takisto šírenie nového myšlienkového a umeleckého hnutia, humanizmu a renesancie. Humanizmus znamená predovšetkým zacielenie na človeka, odvodené od humanus, teda človek. A renesancia znamená znovuzrodenie antického ideálu, to znamená rozkvitajúce, bohatnúce mešťanstvo, reprezentované obchodníkmi a remeselníkmi, hľadá akoby nový taký myšlienkový ideál, podľa ktorého by svojím spôsobom mala táto spoločenská vrstva riadiť svoj život, kde tie prísne kresťanské princípy raného stredoveku už nesedeli s tým majetkovým postavením a s tým majetkovým komfortom, ktorý dosiahli mešťania. No a ten vzor toho nového spôsobu života v podstate Taliani nachádzajú v tom odkaze antickej kultúry, či už gréckej alebo rímskej. Obdobie vlády Mateja Korvína je zároveň aj obdobím výstavby domu svätého Martina a domu svätej Alžbety, ktoré sú síce stavby postavené v predchádzajúcom stavebnom slohu, teda v gotike, ale treba povedať, že ten nástup renesancie v Uhorsku bol pomalší a nebol taký úplne v rozpore s predchádzajúcou gotikou. To dokazuje aj práce majstra Pavla z Levoče. Poznáme jeho slávny oltár, drevený oltár v Levoči. Nie je veľmi známe, že vlastne majster Pavol nie je, by som povedal, prvotným autorom tohto oltáru, iba ten oltár obnovil, sú tam pôvodné gotické prvky a niektoré prvky už v duchu renesancie, napríklad Posledná večera, tam vložil majster Pavol v rámci tej rekonštrukcie toho pôvodného gotického oltáru, ktorý spolu vytvárali vlastne jeho predchodcovia. A to je taký príklad toho, že vlastne ten gotický odkaz tu stále ešte ostáva, alebo ten odkaz stredoveku, aj pod tlakom alebo tou inou situáciou v strede a východe Európy, kde štáty boli ohrozované tureckou prítomnosťou, než tomu bolo povedzme v Taliansku. Takže stále ešte zostávajú gotické prvky a sú nejakým spôsobom obnovované, inovované nastupujúcou renesanciou. Symbolom vzdelanosti samozrejme v stredovekých štátoch boli univerzity. My sme si spomínali, že prvá univerzita v Uhorsku vznikla za Ľudovita Veľkého z Anžu. Prvá univerzita na území Slovenska v Bratislave konkrétne bola Akadémia Istropolitana, ktorú z poverenia alebo z povolenia, na základe povolenia Mateja Korvína bola založená v roku 1465. Jej trvanie nebolo veľmi dlhé, ani sa nikdy nezaradila medzi univerzity významu typu Bologna, Krakov a podobne, respektíve Praha, kam veľmi často chodili uhorskí šlachtici alebo uhorskí kňazi za vzdelaním. Ale bol to vlastne prvý krok k budovaniu vysokého školstva na území Slovenska a túto tradíciu teda založila práve Akadémia Istropolitana, založená počas vlády Mateja Korvína. Po smrti Mateja Korvína, ktorý sústavne sa musel podieľať alebo bojovať stále proti tureckým nájazdom, nastupuje na trón poľská dynastia Jagelovcov, ktorú u nás reprezentujú dvaja panovníci, Vladislav II. A jeho následník Ľudovít II. Obidvaja mali veľké problémy vo vnútri krajiny.
Vladislav II, ktorý bol aj českým kráľom, musel čeliť veľkej svojvôli šlachty, ktorá si na svojich územiach robila, čo sa jej zachcelo a nerešpektovala kráľovský majestát. A takisto musel čeliť veľkému roľníckemu povstaniu, Dolžovmu povstaniu v roku 1514. A Ľudovít II zdedil krajinu vnútorne rozvrátenú, rozhádanú a okrem toho musel čeliť baníckému povstaniu v Banskej Bystrici v rokoch 1525 až 1526. Na banské mestá, ktoré pôvodne boli takým pilierom prosperity Uhorska, najmä za Anžuovcov, začína doliehať to, čo sa udialo v roku 1492, objavenie Ameriky a následne prísun obrovského množstva zlata z ríš Inkov a Aztékov do Európy a tým pádom cena zlata klesla a ťažba v týchto banských mestách sa stávala čoraz viacej nerentabilnou, čo vyvolávalo samozrejme zníženie životnej úrovne a následne rôzne povstania, ako bolo aj banické povstanie v Banskej Bystrici. Pokračuje anarchia šlachty a v tomto vnútornom rozvrate prichádza vonkajší nepriateľ, s ktorým sa Ľudovít II stretáva v roku 1526 pri Moháči a tak ako Srbi považujú bitku na Kosovom poli za svoju národnú katastrofu, tak za takúto národnú katastrofu považujú Maďari dodnes bitku pri Moháči, pretože väčšina Uhorska, tak ako to vidíme vlastne na tejto mape, sa stala trvalou súčasťou Osmanskej ríše. Osmanská ríša je naozaj obrovské impérium v 16. storočí. Vidíme to zobrazené touto červenou farbou. No a po bitke pri Moháči v podstate zaberá toto územie. Územie tu je označené ako Transylvánia, ale môžeme sa stretnúť aj s pomenovaním Sedmohradsko. Takisto prestalo byť súčasťou Uhorska, pretože Uhorsko sa vlastne akoby rozpadlo na 3 časti. Tú južnú časť, ešte to nebol Budín, ale stane sa tak čoskoro, že zaberú vlastne aj Budín Turci. A tú južnú časť územie dnešného Maďarska teda prevzala Osmanská ríša. Územie Sedmohradska dostal do správy Ján Zápolský, ktorého dodnes podozrievame z toho, že kráľovi neprišiel na pomoc, hoci mu to prislúbil. Oneskoril sa do tej bitky pri Moháči a to bola jedna z príčin, prečo boli Jagelovci porazení v tejto bitke. No ale je čudné práve to, že Turci súhlasili alebo podpísali zmluvu s Jánom Zápolským následne po tejto bitke, kde mu prenechávajú vlastne do správy toto Sedmohradsko. No a posledná časť, ktorá vlastne zostala, zodpovedá do veľkej miery Hornému Uhorsku, teda územiu Slovenska. Túto časť si pripojili ku Habsburskej monarchii, ku Rakúsku Habsburgovci a od tohoto momentu pripojenia vlastne toho Horného Uhorska ku Habsburskej monarchii hovoríme o Rakúsko-Uhorsku a v podstate už iná dynastia nezasadne na uhorský trón, než to budú Habsburgovci. A proces, ktorý nastane v 17. storočí, bude vlastne úsilie Habsburgovcov tie dobité časti, ktoré Osmanská ríša dobila na území Maďarska, respektíve na území Balkánskeho poloostrova, znova získať v prospech Uhorska a rozširovať teda to územie na úkor Osmanskej ríše. Bitka pri Moháči bola naozaj tragédiou pre Uhorsko aj v tom zmysle, že v tejto bitke zahynul samotný kráľ, zároveň zahynul arcibiskup a tým prišlo Uhorsko o svoju svetskú aj cirkevnú vrchnosť. Paradoxne pre Slovensko, alebo jeho ďalší vývoj, to bola istým spôsobom pozitívna správa v tom zmysle,
že po obsadení Budína a Ostrihomu Turkami Habsburgovci hľadali iné vhodné miesto za hlavné mesto Uhorska, tej časti Horného Uhorska, ktoré vlastne zostalo, a zároveň pre sídlo uhorského arcibiskupa, keďže aj Ostrihom, aj Budín zostali v tureckých rukách. No a takýmito centrami korunovačným mestom sa stala Bratislava a dom svätého Martina sa stal korunovačným kráľom uhorských kráľov až do 19. storočia prakticky. A Trnava sa stala sídlom uhorského arcibiskupa, čo v jej vývoji sa odrazilo predovšetkým veľkým počtom cirkevných stavieb, ktoré vznikajú najmä v období baroka, takže v nejakom koncom 17. až 18. storočia. Ale to už je iný príbeh, to už je príbeh novoveku a o tom sa budeme rozprávať na budúce.